Takže dostal som nové predmety od mojej mamy, takže poďme si znova urobiť izby. Rozmýšľala som, ktorý dom energetiky. Z tohoto si dneska vyrobíme tábor, nie už tá cukráreň sa zruší, akože. Takže čo ideme prvé robiť? Izbu tínedžerky. Mám aj za 89 centov. Takže to sa tínedžerky. Robiť izbu. No tú skriňu ani nejdem vyhadzovať, jo? Že to... Takže stôl asi by som ani nechal, len toto trochu zmením. Skrinka to ani nechal. Asi toto isté. To záves. Bol tam parádny, ale... Celka sa nedá veľa, to ma štve. Chcela som nový dom, ale ten kúpiť máš, keď to bude 1000 lajkov, to 1000 lajkov na toto video a odberov. Že 1000 odberov, ne. Tak 120, tak kúpim nový dom. Tak. Alebo 130, tak neviem. Takže, tak. Posteľ určite zmeníme. Tak, posteľ si vyberáme. Tak toto. Musí to byť. Iná to není. Tak stojička sa určite zmení. Posteľ sem naspäť. Po nej karol nie, takto. Jejo, to je cutie. Kabarec, takto. Stojičky, herná stojička. Vyberám. Stôl herný. No. Tu máme kaučík taký. Ty vole. To bude normálne ďalšia stojička. Tu budú mať 2 stojičky takto. Jedna stojička na sedenie. Toto na... Ty vole. Čakaj, to peler. Ten peler musí mať. Čakaj. Máme kauč a vonku bude. Si môže sadnúť. Ďalej. Ešte čo by som chcela? Kabelku. Okay. Tak, ďalšie tu chcem. Ale čo, akože tento mobil sa tu dostal. Tak tento a tento. Čakaj, tento pôjde do koša. Sem rovno. Tak. A tento mobil do koša. Toto určite na natáčanie, verím. Aj toto na natáčanie. Veľmi dobre. Takže tu máme dosť veľa vecí. Ponapreda. Ja už asi nič neberiem z toto. To je trampolína. Ďalšia mám 2 trampolíny. Jednu bez sítky a jednu so sítkou. Takže tu si už nič. To je tiež nie. No, dosť si toto dáme na záhľad určite. Dobre. Toto asi máme vyriešené. Tento skriňu by som niekde dala dvojtačku, chápete? Neviem. Tak toto vymažeme, čo to dáme tam? Ne. Kauč vlastne. Tak to posunuli, toto si posunuli. A
to otvorili. A to skriň čo? Skriň som zabudla. Dáme to na spočku. Mne to vymazalo. Dobre, nemám na to nervy. Tak skriňa žiadna nebude. To sa dá aj premiesňovať, takže na kostke. A toto necháme, ako skriňu by sme sa mali dať. Dobre, skriňu nebudem mať. Takže toto je izba typky, tínečerky, takto. A takto si sadne. Dobre. Čakaj, prečo nie ráno? No. Šup, toto by... Ešte dáme sem mobil, ide ten. Kde? Či to bolo? Počkej, to nebolo? Či to bolo? Či to je? Si ma to chce nasrať. Dobre. Takže pohoda. A tuto navonok horí musí dať lehatka, ale nie ty, nie fontánku. Toto. Ja domček vedľa toho ešte. Paráda. A hoďačku nad vodu. Wow. To by bolo pekné. Prečo mi to tam nie? To ide von. No, nie. Hoďačka pôjde dole asi. Počkaj. Mi nejde ani správne. Ide mi to na... No, toto sa dá otvoriť, čo? Jo. Toto by sme mohli dať aj vankušky. Po stoličku. Stolička mi nesedí. Stolička mi nesedí. Takže... Berem vankuše. Takto zastreme. Bude drevené schovať. Sa dá premyslieť, čo som hľadám. To sem. Na druhé poschodie ideme. Tento bude moja koska. Hlavne odoberete Toka Dúha a Junglesa a môj kanál. A viem, že toto video nikto neuvidí, takže to je jasné. To natáčam špitočne a mňa to baví. Nespíte. Ideme miestniť izbu. Týmto rodičom nie. Akože aj rodičom by sme mohli, že postelu vymeniť.
to krásnej kaše. Pravda nič. A tebe chlapček môj. Tebe nedáme, no. My tebe dáme novú postielku. Takto. Ty čo tu sa spavnul? Tu máš postiel. Tieto veci vždy pohľadzujem. Zavri sa. Tak. Dneska nebude už existovať. A za to vymeníme o mnoho krajšiu skriňu. Pane Bože, ja som zabudla pomiestniť toto. Má strašne veľa vecí. Ty vôbec to nemá nič napchám. No a račky určite budú hore, keďže mám aj oblečenie. Tak podali. Ako ale oblečenie podávať o nikude, hej. No tak aj tuto môžeme dať veci. Mi to nechce povoliť. Mne to tam nejde. Mňa to štve. A dosť. Nech sa to tam bol. Dobre, vybereme toto všetky hračky. Mobil. Kamo. Bude toto vždy poskladané. Tak sem to bude vždy. No toto napcháme proste všetko do skrine. Tak tu. Nechápem, čo toto tam nechce ísť. Tak dáme si to kúsek. Áno, kúsek. Nie, to je rozmazlené toto ako hra. Hej. Sa usmieva. A dá sa aj táto rozhádzať? Že vtedy to môže len spať a tu môže sedieť. Aha. Nie. Ani sa svet. Aha. Tak to rozhodne necháme. A tu musíš spať jedine. Čiže nerozhodne zase. Dorek, ja si hotový. Ešte. Zahradu. No, zahradku. Takže ideme úplne... Tajnú skryču nie. Tajnú skryču by som ani asi nie. No, možno tak hojdačku by som to mohla dať, ale to nie asi ne. Máme hopkalky už iba. Poďme. Takže ideme. No tak to fakt tá záhrada treba prerobiť. Kuličkovi tu necháme. Kde je to záhrada? To sú trampolíny boli sa mi zdá, že tuto, či kde toto bolo. Toto, no. A tuto som chcela zobrať kriedy. A to sú schôlky skôr, ale akože kriedy. Tuto dám kriedy. Toto čo je? Gitara, ale to nič nebude asi. Aha, to sú detské pesničky. Kde to všetko je, Pane Bože? To mini bazénik, to bude prekúpka. Dobre, tú maličku. Kde to je, Pane Bože? Návonok, toto. Hojdačka, toto máme. No a to isté aj tu, takto pekne. Tak vysoko, nie? Toto nižšie to. Ale to zase nízko, takto. Max takto vysoko.
Co tu máme jako skatarový? Toto. Tako. Bazénik ho dáme. To bude vo vaňach. Jasno, že hej. Si myslím, to bude pro malé hojdačky. Čo sa bude môcť kresliť. Aha. Tak. Akože no. A že ich tuto malo. No, tak toto je fakt pecka. A tuto podstriešok. Nič. Tak para celú zahrada hotovo. Máme asi. To je tuto celý dom. Ešte čo sme chceli? Ideme robiť vlastne ten tábor. Bude tábor video. To bude ďalší part film. Part 2 film. Dnes to vyplo, takže som musela dať na party. Takže bajík, čo? Jaká bajík? Ešte máme do roboty. Tábor bude tu na druhom poschodí. Tuto budú postele, dáme tam nie. To sa dá zavrieť, takže tu budú asi postele. Skôr dvere, to bude asi kúpelka. Nie, tu budú postele, tu budú. A tam budú postele sa tu nezmestia, takže tu sa zmestí, tak postele to bude kúpelka. Takže to bude asi postele, dáme na to. Alebo tu budú postele. Tuto je tu, až sa zatváralo, strašne malý priestor. Tuto zase je taký, poviem, väčší zase priestor. Tu bude kúpelka, dáme tu kúpelku, jo? A postel tu. Takže toto budú asi normálne klaské postele, že tam dá sa tam spať poprvé, to skúsime na tamto. Jo, dá sa tam spať, dobre. Dáme ich veľa, bude na tábore, dáme tomu, jo? Takto. Asi hej všetci, tak ešte jednu postel by sa tam zmestila. Ukáž to. Nakašľam na toto. Počkaj, keď sme to podviesť tam. Ne. A zase musia aj medzi sebou mať materiál. Ne. Tam to nezmestíme. Už nič. Tam dáme, že skriňu, nech si odložia veci. Dáme tu, toto je pekné. To je veľmi páči, že zase každý nebude mať kilo. Počkaj. Ježiš, to ste videli? Prehľadám, keď to bere. Tu rebrík. Aha, to som na tie veci počkať. No určite zmeníme toto tapetu, vyzerá to otrasne. Počuť toto. Nie, toto zase. A stena by mohla byť taková. Ešte je plnáčiť. Tento taký kuberíc. Zvrcený dáme tam aj ďalší. A tu bude jeden veľký pred. Takým, tak to môžu sedieť. To je perný, to bude postele. Kúpelku dáme sem. Hej, sa dajú zatvárať dvere, takže tu je kúpelka. Kúpelka, dáme vaňu. Ale tak ako na tom by nemalo byť vaňa. To bude taký špeciálny tábor. Záchod, to je podstatná vec. Záchod a umývadlo. Tiež podstatná vec a zakadlo dáme nejaké. Tak toto má ísť. A my dáme väčšie, veďme na to.
No, toto je gigantické, tomu sa vraví zrkadlo.